Dobrý deň, bača. Boha tvojho, ja už som myslel, že zubata po mňa došla. To som len ja, ekologický aktivista. Pú, a to čo máš za chorobu, junáčik môj nahlúpli? To nie je choroba, to je môj životný štýl. A to z kiej planéty si doletel, Marťankovi chcaný? Len sa chcem opýtať, ako chcete znížiť na salaši CO2. Máriu tvoju, a to z kej socialistickej zväzáckej ríši ťa vypľulo? Neplánujete sa presúvať na salaš elektroautom? Radšej keby si mi elektropsa zabezpečil, nech nežere toľko slaniny, prasa jedno. Ale mali by ste byť viac eko, lebo nám ničíte planétu. Počuj, Šuhajko, bež ty materi po cukňu, 3 dní nič nezožer a potom uvidíš, jaký budeš ekohrdina. Ja len, že či aj vy na salaši znižujete uhlíkovú stopu. Plánujem. Ovečkám strčím štopľa do prdele a balanom dám na oči pásku. Bača, a prečo? Aby nevideli takého nebotyčného chumaja, ako si ty.